se schovávají do ticha. Protože některé hříchy jsou tichem samotným. Je tu další díl série Programujeme s Yetim. Další díl pod série, kde sa venujem jazyku JavaScript. Využívam pri tom stránku JavaScript Info. Čaká nás už tretia časť lekcie, kde sa venujem objektu a kľúčovému slovu this. Dajme sa teda hneď do práce. Otvorím si najskôr tú stránku JavaScript Info. No a teraz si ukážeme, že aký má vlastne význam preferovať používanie toho kľúčového slova this nad používaním mena objektu v programe. Vytvoríme si užívateľa a admina, čiže admina, a priradíme k nemu ten istý objekt, ten pôvodný objekt. Potom ten pôvodný objekt vynulujeme, čiže ukážeme tú premennú, alebo nastavíme tú premennú na null. Tým ten objekt prestane existovať a na ten pôvodný objekt ukazuje už jedine táto premenná admin. No a keď potom zmeníme ten program tak, aby sme dali, že admin, povedz ahoj, a ten pôvodný užívateľ zostane tak, ako bol, a využíva tú premennú alebo meno toho objektu užívateľ, táto nebude fungovať, pretože toho užívateľa sme zrušili. Ale keby sme tu mali this, tak to bude fungovať, pretože this ukazuje vždy na objekt. Je jedno, ako sa ten objekt volá, či je to admin, či je to užívateľ. Tak ideme si to urobiť. Otvoríme si Visual Studio Code a pridáme teda nového užívateľa, toho admina. Nech admin je presne ten istý objekt, ako bol užívateľ. Zatiaľ to bude fungovať. Užívateľ stále existuje. Dúfam, že teraz použijem tú správnu stratku, aby som vyvolal kvoku. Shift, Command, Up. Dobre. Naštartujem kvoku. Nebudem potrebovať terminál alebo ten výstup. Stačí mi výstup priamo v editore. Takže môžem to zatvoriť. Zatiaľ to funguje. Yeti. Teraz zrušíme toho užívateľa. Takže tá premena užívateľ nebude ukazovať na nič. Dáme do nej null. No a teraz už máme chybu. Nemôžem čítať vlastnosť povedz null, od null. Pretože ten užívateľ je zrušený. Stále tak istá chyba bude, aj keby tu bol admin, pretože ten admin stále využíva objekt užívateľ. Takže teraz, keď to zmením na this, tak už nám to funguje. Takže tým sme ukázali na tomto jednoduchom príklade, akým význam má používať this a nie priamo meno objektu. Je to jednoducho pružnejšie. To sme mali túto časť. Prechádzame na tému this nie je viazané. V JavaScripte sa this, ako som to už viackrát povedal, správa inak ako v iných bežných programovacích jazykov. A tou prvou zvláštnosťou, že môže byť použité to slovo this v ľubovoľnej funkcii. Keď ho použijeme v obyčajnej funkcii, tak nemáme tu žiadnu syntaktickú chybu. Takže všetko to môžeme porušiť.
Takže vytvoríme si obyčajnú funkciu. Povedz ahoj. A v tele tej funkcie, keď dáme vytlačiť do konzoly this meno, tak a tú funkciu zavoláme, takže voláme funkciu povedz ahoj. Tak výsledkom je nedefinovaná hodnota, ale žiadna syntaktická chyba. A ďalšia dôležitá vec je, že v tomto okamihu nevie nikto, čo je hodnotou pred his. Či je to vlastná funkcia, či je to teda JavaScript, či som to ja, či som to ty. Nikto nevie v okamihu definície funkcie, čo bude výsledkom his meno. Sa to dozvieme až vtedy, keď tú funkciu zavoláme. To znamená až v tomto čase. Pri volaní funkcie voláme bez objektu, tak vtedy this ukazuje, keď to máme v prehľadači na globálny objekt. Keď to máme v Node.js, tak this nám ukazuje na také zvláštne viazanie. Keby sme si to spustili normálne cez konzolu, môžeme si otvoriť terminál a tu napíšem node this.js. Tak this nám ukázalo na takýto objekt. Na takýto obrovský objekt, na globálny objekt. Keď to skúsime v prehliadači, môžeme si ten program nakopírovať a tento raz si otvorím prehliadač. Opäť som zabudol skratku, takže musím si dať takto a cez Chrome sa do toho dostanem, nie. Zobraziť záložky, nie, zobraziť, vypnúť zobrazenie na celej obrazovke, si to zväčším takto. A mal by som tu mať niekde teraz zobraziť konzolu. Ďalšie nástroje. A musím si zapamätať skratku, ktorú som už použil miliónkrát. Nástroje pre vývojárov. Alt, Command, I. Alt, Command, I. Dám si konzolu. Si to priblížim. Teraz mi funguje zase táto skratka. Tu nechcem. Takže to dám preč. A skratka pre priblíženie v konzole by malo byť Command rovná sa na mojom iMacu. Teraz to tam vložím. Môžem to ešte aj zväčšiť. A teraz v prehľadači this ukazuje na objekt window. V Node.js na nejaký globálny objekt.
To sa zmenilo v tom Node.js z poslednej dobe. Ale vidíme, že hodnota, ktorá tá funkcia vracia, to nedefinované znamená návratová hodnota funkcie. Defaultne je nedefinovaná, pretože tu nemáme žiadne return. Takže to bolo this, keď ho použijeme v obyčajnej funkcie. Keď si vytvoríme dva objekty a máme túto funkciu, tak okamihu definície funkcie nevieme. To opakujem znovu, nevieme, čo znamená this. Hodnota this sa určuje až pri volaní tej funkcie, nie v okamihu definície. Na riadku 4 a 6 nikto nevie, čo bude výsledkom tej funkcie. Záleží to na tom, ako tú funkciu zavoláme. Tak teraz si urobíme túto časť. Musím to znovu upraviť. Najskôr to zmenšiť na tú veľkosť, ktorá bola predtým. A kde to máme tu? Takže povedz ahoj si môžem nechať a len teraz idem vytvárať dva objekty. Prvým objektom bude užívateľ. Si to trocha zmenším, toto trocha zväčším a ten užívateľ bude mať jedinú vlastnosť meno. Meno, hodnota bude Jano a hodnotou admina bude meno Yeti. No a teraz ideme volať tú funkciu, ale skôr ešte predtým priradíme túto funkciu povedz ahoj k jednotlivým objektom. Tak najskôr ju priradíme k objektu užívateľ. Užívateľ. A tam použijeme vlastnosť f. A priradíme tam tú funkciu povedz ahoj. A potom priradíme tú funkciu ako vlastnosť f aj do druhého objektu, takže tam dáme tiež povedz ahoj. No a teraz ideme tú funkciu volať naskôr normálne a teraz zavoláme tú funkciu cez objekt užívateľ. Užívateľ F a zavoláme ju. A dáme tam his bodka meno. A máme tu výsledok. Nedefinovaná. Nedefinovaný výsledok, hodnota tej premennej nedefinovaná, to je privolanie tej prvej funkcie. Ak voláme tú funkciu ako metódu, dostávame Jana ako metódu objektu užívateľ. Ešte to môžeme zavolať ako metódu objektu admin. A vidíme, že máme tretí výsledok. Opakujem, v tomto okamihu definície funkcie nevie nikto povedať, čo bude výsledkom. Ten výsledok sa určuje až pri volaní. Pri takomto volaní nedefinovaný výsledok. Pri takomto volaní je to Jano, pri takomto volaní je to admin. No a myslím, že tam bolo ešte niečo. Funkciu, metódu môžeme volať aj pomocou tohto zápisu. Môžeme použiť bodkový zápis, alebo
ako keby sme volali alebo používali pole. Môžeme použiť aj zápis s týmito hranatými zátvorkami. Tam udáme funkciu ako reťazec, takže takto F-ko. Voláme to admina, takže výsledkom by mal byť opäť Yeti. A som vymal... Dobre. Admin F a ešte tú funkciu by som mal aj zavolať, takže takto. Toto je len prístup. Toto všetko je vlastne náhrada .f. No a týmto by som mohol aj túto časť ukončiť. Dostali sme sa ďalej. Opakujem najdôležitejšie zistenie. Čo je výsledkom volania funkcie, okamihu je definícia, ak tá funkcia používa thist, to nevieme. Záleží na tom, že ako počas behu programu tú funkciu zavoláme. Ak ju zavoláme klasicky, tak výsledkom je nedefinovaná hodnota pre vlastnosť meno. Ak zavoláme cez užívateľa, tak thist bude ten užívateľ, ak zavoláme cez admina, thist bude ten admin. A toto je vlastne to isté, len iný zápis. Keď si to pozrieme, toto a toto, ten čierny obložník, vidíme, že je tam presne to isté. Môžem sa s vami rozlúčiť, môžem sa vypariť. Bolo to... Perfect. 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 Majte sa. Hříšníci se schovávají do ticha. Protože některé hříchy jsou tichem samotným.